Na programe Rádio televízie Stará Pazova sledujete správy po slovensky. Srbi na Kosove a Metohiji, ktorí protestujú kvôli protiprávnemu zatýkaniu bývalého policajta Dejana Pantiča, aj naďalej sú na barikádach na severe pokrajiny. Sever Kosmetu blokovala aj kosovská polícia a cez administračné prechody Brňak a Jarine nemožno prejsť ani pešo, uvádza RTS. Kosovský premiér Albin Kurti oznámil, že Kosovo v priebehu tohto týždňa podá žiadosť o členstvo v Európskej únii. Ako uvádzajú prištinské médiá, Kurti povedal, že prišiel čas oficiálne zmeniť status potenciálneho kandidáta na reálneho kandidáta na členstvo v EÚ. Osobitný predstaviteľ Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák navštívi Belehrad, kde s Aleksandrom Vučićom a predstaviteľmi srbských úradov bude hovoriť o aktuálnom napätí na Kosove. Neskoršie odcestuje aj do Prištiny, kde o rovnakej veci bude rokovať s predstaviteľmi prištinských inštitúcií. Lajčák súbežne bude informovať politický výbor o situácii v teréne, ako aj o prípadnom prijatí aktualizovaného návrhu EÚ na riešenie vzťahov medzi dvoma stranami. Včera šéf diplomacie Európskej únie Josep Borrell povedal, že je úlohou Lajčáka spraviť hlbokú analýzu návrhu a potom ho predstaviť srbským a kosovským úradom. Štátny tajomník v ministerstve zdravotníctva Mirsad Džerlek uviedol, že miestne samosprávy budú financovať bývanie pre lekárov a ich rodiny v prípade, že sa zamestnajú v dedinských ambulanciách. Zhodnotil, že štát pracuje na zlepšení postavenia lekárov, ale upozornil, že by aj lokálne samosprávy mali prispieť k oživeniu zdravotných inštitúcií vo svojich miestnych spoločenstvách. Čakacie listiny sú podľa jeho slov veľkým problémom a ministerstvo v súčasnosti pracuje na vážnej analýze tohto problému. V Srbsku od 1. januára 2023 platia nové podmienky na získanie práva na starobnú a predčasnú penziu. Veková hranica dôchodku pre ženy sa posúva o 2 mesiace. To znamená, že je podmienkou pre ženy 63 rokov a 6 mesiacov života minimálne 15 odpracovaných rokov, uvádza Republikový fond dôchodkového a invalidného poistenia. Pre mužov ešte platia rovnaké podmienky, čiže 65 rokov života a minimálna 15-ročná pracovná doba s poistením. V pokračovaní spravodajstva jedna servisná informácia. Z elektrohospodárstva Srbska oznamujú, že na stredu 14. decembra bez elektriny od 11. do 13. hodiny zostanú spotrebitelia v Starej Pazove v nasledovných uliciach. Novosadská od Ďura do Moniho po benzínové čerpadlo, ako aj Záhradnícka od čísel 15 a 24 do konca ulice. Adventné obdobie nám okrem prípravy na Vianoce prináša množstvo starorodičovských zvykov. I k dnešnému dňu, k Lúcii, sa viažú rôzne tradície. V ľudových vrstvách sa tradovalo, že Lúcia bola najväčšia zo všetkých bosoriek. Na Lúciu sa z domu nič nedávalo ani nepožičiavalo. Ráno na Lúciu nesmela cudzia žena prísť do domu. Vítaní však boli chlapi, ktorí už včas ráno chodili po domoch s reťazov, prípadne iným železným predmetom oceľovať. V Starej Pazove bolo zvykom, že ľudská dobrým deťom prináša darčeky a na tento deň by sa malo zasiať aj vianočné žitko. Dobrí gazdovia od Lucie do Vianoc počítali dni. Každý deň tohto obdobia predstavoval jeden z mesiacov nasledujúceho roka. Podľa toho, aké bolo v ten deň počasie, malo byť aj v príslušnom mesiaci. Na rade je šport. Volejbalistky jednoty pricestovali do Rigi, do Lotyška, kde zajtra odohrajú zápas druhého kola Challenge pohára s tamojším družstvom. Lotyšanky v prvom kole zvíťazili nad Brusnom zo Slovenska a toto je výborná šanca, aby jednota zo Starej Pazovy ukázala svoju kvalitu. Tento tím je v tejto chvíli najlepším ženským volejbalovým celkom v Srbsku, ktorý po niekoľkoročnej pauze opäť hrá na európskej súťaži.
Zajtra ráno sa na území Vojvodiny bude vyskytovať slabý mráz a cez deň bude zamračené, ale bez zrážok. V juhovýchodnej časti Banátu bude polojasno. Fúkať bude mierny juhovýchodný vietor, v južnom Banáte zosilnený. Najnižšia teplota minus 4 až 2, maximálna okolo 4 stupne Celzia. A keď ide o tento dnešný deň, tak máme ešte jednu pranostiku. Svätá Lucia ukazuje svoju moc, lebo prináša najdlhšiu noc. My vám ďakujeme za pozornosť pri sledovaní spravodajstva, prajeme pekný zvyšok večera a príjemnú noc.